zdravím vás od vody konečne. Tentokrát som na rybníku alebo na komplexe jazier Green Lake Holidays v Novom Meste. Táto voda je podľa mňa kráľovná medzi vodami, čo sa týka súkromných rybníkov, preto som sa sem tak strašne moc tešil. Som tu síce od obeda asi, ale chvíľku trvalo, kým som to všetko nachystal, kým som si previazal údice, pretože som menil údice, dával som dlhšie údice. Tu sa používať ani lodičky nemôžu, takže som musel poriadne zakrmiť, zaspombovať. Ale v podstate celý deň nebolo nič, ani jeden jediný záber. Až teraz sa začína konečne trošičku stmievať, tak uvidíme. Budem tu 3 noci, 3 dní. V piatok do obeda budem baliť, tak ja verím tomu, že aj keby táto noc bola ešte hluchá, tak v priebehu zajtrajšieho dňa možno nie, ale už to zajtrajšia noc už by mohol byť nejaký záber, s tým, že ani som nepočítal, že by tu mohlo byť nejako moc záberov. Ja verím tomu, že sa mi podarí chytiť možno nejaké 3-4 rybky za tie 3 dní, čo tu budem, a dúfam, že budú ozaj krajšie, keďže toto jazero alebo tento komplex je vyhlásený tým, že sú tu naozaj krásne, veľké ryby. Pokiaľ by sa mi podarilo chytiť 2-3 ryby, bolo by to fajn, pokiaľ by bola z nich jedna cez 20 kg, bolo by to úplne že super. Ale pokiaľ by sa mi podarilo chytiť jednu rybu, ktorú tu mám v merku, ktorú by som vážne chcel chytiť, tak by to bol ozaj, že dalo by sa povedať, že splnený sen. Tá ryba sa volá Dark Common, je to nádherný cez 30 kg vážiaci šupináč, taký dlhý, tmavý, obrovský kapor. Takže dúfam, že sa, alebo teda bol by to ozaj splnený sen, keby sa ho podarilo chytiť. Pokiaľ nie, nevadí, uvidíme. Je to nahodené, takže uvidíme, čo z toho bude, čo z toho nebude. Ak by bolo niečo, tak sa určite ozvem v noci. Ak nie, tak sa vidíme až ráno a ukážeme si aj montáže, ako chytám, na čo chytám, kde chytám. Keďže teraz už je tma a už to mám nachystané na noc, už to mám aj zakrmené, už to nechcem teraz dušiť. Takže asi toľko. Dobre, tak dúfam, že niečo v noci bude, pokiaľ áno, hlásim sa, keď nie, tak sa vidíme až ráno. Dobré ránko, takže máme tu ráno, koľko je? Momentálne 6 hodín. Prvá noc bola totálne bez záberu. Ani len píp nebolo. Takže v podstate ako to vyzerá na vode. Asi takto nejako. V tejto časti máme závetrie. Tu v tejto druhej časti máme jemný vetrík. Nie je to nič hrozného. Takže čo sa bude teraz diať? No, idem si dať kávičku, už sa mi varí. Medzi tým si dám močiť bojlisky do vody, aby keď budem krmiť, neboli úplne čerstvé, ale boli také viac namočené. Poprehadzujem to a pokúsim sa tak trošku lepšie zakrmiť hneď z rána, aby to tam bolo celý deň a ak to rybky nájdu, aby mali čo žrať. Chytať budem na ešte dnešný deň vyskúšam to, čo som aj chytal, čiže na tej úplne pravej ulici, túto v zátoke, budem chytať na GLM patentku. Stredná udica síce išla na kraj tej zátoky, na ten úplne rožný strom, ale nebudem ju tam hádzať, tu presuniem niekde, ako je oproti pláž, ako je to auto, tak hneď na kraji je ten jeden strom, niekde medzi ten druhý maličký a ten tretí, alebo v podstate na ten druhý veľký vzadu. Tam niekde. Tam to hodím zhruba na nejakých 14 ovinov udice, tu budem chytať na nejakých 10-11 a na tú strednú pôjde jahoda. A na túto ľavú, tam pôjdem na ten druhý stĺp, na ten väčší, zhruba na nejakých, pokúsim sa na nejakých 16-17 ovinov hádzať a tam pôjde štiplavý kryl. No, tak ako som hovoril,
Idem si pripraviť bojlisky. Tu mám mix 20, 24 GLM patentka. Tu mám 20, 24 jahodu. A tu mám mix 20, 24 štiplavý kryl. V kyblíku mám trošku vody a dám si tam predmáčať tak za 1, za 2 hrste bojlisov. Dám asi tak, že 20 a 15 24. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Teraz dáme 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. S tým, že tak ako to je vidno, je tu trošku vody. Takto som si už močil jednu várku včera po obede. A ešte do tej vody som pridal aj od Sisimovú tekutú potravu. Sem Bloodworm, čiže patentku. Do toho úplne pravého kyblíka som dával štiplavý kryl. A na tú jahodu som dával taký jahodový dip do vody. Ale aj tá voda už pekne za tým vonia, takže takto sa to tu bude močiť, trošku sa to predmočí. Nebude to úplne čerstvá guľa vo vode, potom tým pádom už bude trošku rozmočená a začne niečo skôr pracovať. A ja si môžem dať zatiaľ v pôvode kávičku, poprehazovať to a potom keď začnem krmiť, tak tam nahádžem aj tieto guľa. Takže asi toľko zatiaľ. No, teraz som si navinul, naznačil, zaklipoval 15 omotov. To je tá stredná jahodová vodička. Jen to hádzať rovno pred seba, tak ako som hovoril. A oproti pánkoch chytil nejakú rybu. Klip. Paráda. Tak. A je to. Teraz si ideme zaspombovať. Čiže zase si nastaviť tých 15 omotov a môžeme ísť na to. Takže máme nachystaných 15 omotov nastavených, naklipovaných a ideme tam dať jahodu boha jabloňa. Toto je iná guľa. Takže 15 omotov. Rovno pred seba. Klup. A zase nerozmýšľať, za seba švih. Toto je trošku slabší hod, ale nevadí. No.
Tri raketky tam a končíme. Toto je tá menej zábavná časť rybárčenia. Absolútne nebaví. Ale čo už. Treba aj to. A hlavne v takýchto vodách. Pokiaľ nezakrmíš, nezachytáš. Aspoň to je to, čo som si ja zobral z doterajších rybačiek. No, tu sme dali 20 GLM patentka, dal som k tomu 16 pupku tuňak chili mango a samozrejme PVAčku dáme GLM alebo teda patentka peletky, patentka tekutá potrava a patentka Stick Mix, klasika. Mám to zaklipované na 13 dĺžok, nie na 10, ak som to mal pôvodne, takže sa idem posunúť o nejakých 4, 8, 12, necelých 12 metrov. Ako uvidíme, čo to spraví. No, keďže máme 11.24 a zatiaľ stále nebol ani ťuk, tak ideme trošku zakrmiť, ale budem krmiť tentokrát len partiklom. Oproti strici celkom pekne chytá. Má asi 13. alebo 14. rybu, odkedy je tu. A ja zatiaľ ani to. Takže vraj na vedľajšom stanovišti dneska ráno okolo 4. chalanisko chytil 19 kg kaprika, takže sú tu. A vzhľadom k tomu, že teraz sa tu budú meniť ľudia, rybári, tak počítam, že celkom pekne vyrušia aj miesto. Tak to skúsim využiť na to, aby som mal dobre zakrmené a v noci sa hádam niečo obesí krajšie. Let's party.
Máme koľko? Máme 15:33, zatiaľ celý čas absolútne nič, žiadny záber, tak nejaký som pripálený, nevadí. Takže máme 15:33, zatiaľ žiadny záber, uvidíme, idem zase zakrmiť trošku, tentokrát zakrmím na všetky 3 miesta, ale len s partiklom. A potom po 7 ešte zakrmím posledný krát dneska, zase s partiklom, ale dám aj gule, ktoré sa mi momentálne močia. Všetky 3, tak ako to mám. Zľava je štiplavý kryl, v strede jahoda a napravo je len patentka. Udice sú nachystané, vedro je nachystané. Pokiaľ viem, udicu mám zaklipovanú na 17 omotov na tú hlavu, tak tam začnem a budem to pomaličky stiahovať a uvidíme. Zajtra by sa malo fajne ochladiť, malo by v podstate celé alebo lepšie od obeda by malo pršať, tak verím tomu, že to všetky tie ryby z druhej strany natlačí sem. Čo som si všimol, tak od obeda alebo odkedy, možno od nejakej jednej, max druhej, už ani na druhej strane nemal žiadnu rybu. Takže dosť možné, že už ryby začínajú cítiť zmenu počasia a že sa to pomaličky začína tlačiť sem. Bolo ich vidno hádzať sa niekde v strede jazera. Keď bolo úplne bez vetrie, teraz začína pofúkovať taký jemný vetrík. Tak dúfajme, že z toho voľa čo bude. Máme pokročilý čas 19:37, keďže dneska sa zase celý deň nič neudialo, tak som to momentálne poprehadzoval, dal som všade na čerstvé bojlisky, presne tak ako som začínal. Všetko som zakrmil a idem vyskúšať ešte, keďže už je dosť kľud, a aby som si tu tento roh nevyplašil, tak idem vyskúšať ešte posledný spôsob krmenia, ktorý som nepoužil kobrov. Idem ich tam trošku nahádzať, pár guličiek. Uvidíme, ako to pôjde. Gule sú jemne predmočené. Uvidíme, ako to bude lietať. No. Takže toto asi nebude zrovna šálka toho, čo by som chcel. No, to už bolo lepšejšie. Dobre. Ono mi v podstate stačí ich dostať tam do toho rohu. Tam si ich už ryby pozbierajú. No, tá išla pekne. No presne takto by som ich potreboval nahádzať. Nevadí. Je to trošku viacej rozhádzané. Ale dostanem ich tam hlavne potichu. No, výborne. A pár guliček mimo. A s tými ostatnými to už pôjde. Fuf. Dobre, to je. Ide o to, aby to proste bolo tam v tom rohu, aby to tam rybky hľadali. Aj keď nie je to také presné, jak som chcel, ale nevadí. Je to tam. V noci bude kľud, môžu zbierať kade chcú. No.
ide pekne. Nešla až moc ku kraju, nevadí. Tá ide pekne. Tak to keby chceli všetky. Porantalo ich. Tak a posledná. Až ho tam dopravím. Dobrá. Aj tam môže byť. No, takže nakrmené by bolo. Prehádzané takisto. Teraz si upratať ešte breh a je to výborne. Takže máme 19:42 a môžeme poctivo zase čakať na záber. Už celkom ochladilo, takže toto by bolo. No a teraz najbližšie sa ohlásim, keď bude nejaká ryba alebo až ráno. Ránko, máme tu ďalšie ráno. Druhá noc úplne kľudná, absolútne bez záberu, bez všetkého. Tak si dám kavičku a idem to skúsiť poprehadzovať, zakrmiť a bojovať ďalej. Dneska už, ako je vidno, trošku je pofúkuje. Keď si takto nejako fúkalo, aj keď sme prišli, alebo keď som prišiel, tu v pohode, ale keď sa pozriem hore, tak sú nejaké tie mračná, s tým, že po obede by malo začať trošku pršať. No, ja sa stále spolieham na to, alebo verím tomu, že to dokáže tie ryby natlačiť sem. A že dneska po obede na večer, po prípade v noci to naozaj aspoň raz teda pipne, aby som mal ten čestný úspech. Neskutočne pekná voda, ale neskutočne ťažká voda. A tým, že tu nemám ani loďku, tak sa vraciam v podstate k tým základom rybárčenia, tak ako som bol naučený voľakedy. A klobúk dole všetkým tým, ktorí tu dokážu pravidelne zachytať. Bavil som sa s pánom, ktorý tu bol včera za mnou a ten mi vravel, že áno, je to veľmi ťažká voda, ale keď odmení, tak odmení naozaj krásnymi rybami a že jeho rekord zatiaľ je tu a nie raz sa mu to podarilo tu presedieť aj týždeň a bez záberu. Ale zase, že boli dni, kedy zachytal tak, že proste ledva odtiaľ to odišiel, čo bol taký unavený. Tak uvidíme. Dobre, takže na zdravie. No, vyskúšame niečo nového. A toto, tak ako som si všimol na druhej strane, tak pánko chytá tam na pláži a chytá pri tých kríkoch, ale chodí krmiť z brehu, aby si to nevyplašil. Tak ja sa teraz pokúsim o niečo podobné. Tým, že síce je vykrmený, rozkrmený tento roh, ale uvidíme. Skúsim to niekde tam z tej strany začať krmiť. Zoberiem si teda partikel, zoberiem si lopatku a idem sa tam pozrieť. Takže malo by byť možné krmiť aj odtade, že vraj. Ja som tam už síce bol pozrieť, ale bolo tu také nie úplne jasné. Aspoň budete vidieť, ako to tu vyzerá. Táto pláž naozaj krásne miesto na leto. Škoda, že takto neskôr na jar a cez leto sa tu ryby nezdržiavajú. Ale za to na jeseň, keď sa rybky futrujú a sťahujú sa do hlbokej vody, to musí byť úplne nádhera tu. Pekne kryté z každej strany. Aby to na vás nefúkalo. Po prípade, ak by boli teplejšie jesene. Druhý, tretí. Dá sa to nakrmiť aj tu, odtadeto. Zjavne sem chodievajú krmiť.
tu. Mám to hádzať tam pred ten strom. Výborne. Skúšam to tam nahádzať tu, odtade to. A pôjdem aj z druhej strany toho stromu. Je to tu podstatne potichšie zakrmené ako keby som to tu mal spombovať za každý. Myslím si, že tu z tejto strany stačí. Ideme z druhej strany stromu trošku. Tak. Dáme mu trošku tady to. Jel ty chuj. Toto musí stačiť, aby to zase neprekrmili zbytočne. Ako to vyzerá, slnečko vychádza, možno ani dneska nebude pršať. Nebolo by to prvýkrát, čo sa naši páni meteorológovia pomýlili, netrafili, takže uvidíme. Máme 13:40 momentálne. Zatiaľ stále bez záberu, bez akéhokoľvek kontaktu s rybou. Jediné, čo sa zmenilo, je počasie. Včera som tu v takomto čase, že sedel v krátkorukavom tričku a v kreťasoch. Dneska mám teplakovú súpravu na sebe. S tým, že rozfúkalo sa. Nehovorím, že je to nejaké strašné, ale začalo fúkať. Je trošičku pod mrakom. Čiže tá pocitová teplota je o možno 3-4 stupňovky nižšie, ako bola včera, ale to si myslím, že by mohlo byť len a len dobre. Tak ako hlásili dážď na dneska, dá sa povedať, že celé po obede, tak z toho vyzerá sa, že nič nebude, možno jemnú linko skvapne, sprchne, ale to bude asi tak celé, s tým, že ak bude pršať, tak bude pršať až zajtra okolo obeda, podľa novej predpovede. Takže uvidíme, ale aspoň minimálne prišli mraky a minimálne sa trošičku viacej rozfúkalo, čo by mohlo pomôcť. Zakrmil som aj hneď ráno, aj teraz. Dokonca už začínam skúšať všetko možné na tie udice. Nedá mi to. Dávam tam, momentálne tam mám bojlísky 20 mm tigri orech. Na tej úplne pravej, na tej úplne ľavej mám 24 bananánut. A na tej strednej vzadu mám dokonca 30 od Squad Carpu Big Boss. Tak uvidíme. Ale určite na večer tu dám na tie pôvodné gule s tým, že pôjdu 20 bojlisky a skombinujem to s nejakými popkami. Ale nebudem dávať ani celé gule, ani celé popky, porobím takých panáčikov, nie snehuľakov, ale takých panáčikov.
Ale dovtedy do nejakej 6. určite nechám zatiaľ nahodené toto, uvidíme, čo z toho bude. Ak bude niečo, ozvem sa. Chvíľko som hovoril, že asi nebude pršať, hej? A už ho leje. Dúfam, že toto ich pohne teraz. Fajn, poprší, uvidíme dokedy. Ale keď doleje, tak prvé, čo bude, pôjdem prehodiť a trošku zakrmiť. A potom to už nechám asi do rána tak, aby som ich zbytočne neplašil. A už sa teším, čo z toho bude. Toto už fakt začína byť dosť husté. Počkej, že už mi tam zateká. Tak dúfam, že to čoskoro prestane, alebo keď nie, budeme plávať. Výborne. Super. Máme 6:45. Konečne sa to trošku ukludnilo. Ešte síce kapčí tak jednučko mrholí, ale to je asi tak všetko. Tak idem to rýchlo ponahadzovať a po prípade zakrmiť a uvidíme. Aby to bolo pripravené aspoň na noc. Dobré ránko. Takže máme tu posledné ráno, za chvíľučku začínam baliť. No, čo sa týka noci, popršalo, pofúkalo, ostalo celkom vlhko, chladno, ale konečne som už dostal aj ja svoju šancu. 2:35 ma zobudil príposluch. Keď som sa zobudil, alebo teda lepšie poviem spamätal, obul, vybehol von, tak proste ryba bola v kuse v jazde. Mohla už tam stiahnuť nejakých, ja neviem, možno 30 metrov. A po záseku okamžite sa prehla ulica, hneď sa rozozvučala brzda a proste ryba si išla ďalej. Ako keby ani k tomu záseku neprišlo. Brzda bola dosť dobre dotiahnutá, pretože tú 3,5 librovú ulicu ohlo ako luk, ale ryba išla stále ďalších, no trúfnem si povedať, ďalších 30 metrov mohla stiahnuť znovu. A krásne bolo na tom to, že išla úplne pekne pomaličky. Taká pekná plynulá jazda, vôbec nebolo cítiť nejaké trepanie hlavy alebo niečo. Len jediné, čo som videl, tak bolo to, že na silone sa vlastne z tej strednej udice, ako som mal nahodené, začala ťahať do lava. A tým, že už prešlo nejakých 60 metrov, tak už mohla byť, teda 60 metrov mi stiahla z cievky. Čiže mohla celkom pekne už byť na ľavej strane. Tak som si povedal, že proste ju musím nejakým spôsobom buď zastaviť, alebo aspoň otočiť. Alebo lepšie poviem, musím ju otočiť, alebo teda aspoň zastaviť. Tak som začal pomaličky priťahovať tú cievku, dá sa povedať, že úplne už až na limit silónu. A to bola asi obrovská chyba, pretože po ďalších nejakých 10-15 metroch sa tá rybka vyrezala. Vyťahol som von, háčik, všetko v poriadku bolo, takže len jej to muselo vyrezať z papulky. A chytená bola práve na tú strednú udicu na 30 mm boilies od firmy Squad Carp Big Boss, čo som ostal sám prekvapený, že tie menšie boiliesy, ktorým sa aj krmilo, zo začiatku vôbec neurobili žiadny záber a táto jedna jediná taká obrovská gula dokázala ten záber spraviť. Tak ponaučenie do budúcna bude sa treba trošičku viacej hrať s tými rybami a snáď sa to v budúcnosti podarí. No. Táto výprava naozaj stála za to, dala mi strašne veľa vecí som sa naučil, a hlavne som si tu dobre oddychol a každopádne určite by som sa sem chcel niekedy vrátiť v budúcnosti. Možno už aj túto jeseň, alebo keď nie, tak budúcu jar. Budem presne vedieť, kde, ako sadnúť, budem sa musieť dovtedy doučiť hádzať s raketou, aby som vedel lepšie zakrmiť na väčšej vzdialenosti a tak ďalej. Takže, ale ako výpravu hodnotím veľmi pozitívne, keďže som si tu minimálne ten účel toho oddychu splnila. A ja môžem začať pomaličky baliť, aj keď je ešte len po 7. No uvidíme, zatiaľ udice zostávajú stále v hre. Keby náhodou niečo bolo, tak sa ešte ozvem. A takto nejako vyzerá Green Lakes Holiday Slovakia pri Novom Meste. Váš
krásne, nádherné jazero s nádhernými miestami a ešte krajšími rybami. Nevadí, dneska to nevyšlo, ale tentokrát to nevyšlo, tak to vyjde na budúce. Nevadí, tentokrát to nevyšlo, tak to vyjde na budúce. Som sa poučil, viem, že keď budem dávať veľké gule, musím dať väčšie haky a hlavne si musím pripraviť poriadnu taktiku alebo poriadne sa pripraviť na spombovanie na ďaleké hody. Bez toho to tu asi nepôjde. Ale pecka.